Hľadáte dom, kde sa ráno zobudíte s výhľadom na les? V ponuke máme rodinný dom v obci Prestá Vlky, ideálne miesto pre tých, čo chcú bývať blízko prírody. Pozemok s rozlohou 733 m2 vám dáva priestor na záhradu, detské ihrisko alebo čokoľvek, čo si vysnívate. Dom ponúka užitkovú plochu 74 m2, 3 izby, kúpeľnú, samostatnú toaletu a k tomu priestrannú terasu, kde si vychutnáte každý západ slnka. A to najlepšie? Dom stojí priamo pod kopcovým lesom, príroda doslova začína za vašimi dverami. Napíšte mi a dohodneme si spoločnú obľadku.